No. Ale drevo poriadne. Preboha. Máme to ukázať? Nie. Nie, čo to máte, ale... Recept. Posúňte ten oheň, dobre? Dobre. Ja som to nikdy nerobila doma, už to, a ja to viem. Ja už som môžu. Že jednu budete mať takto, ako to je, takto. Takto. Že jednu máte popod a jednu na. Že takto. Tak. Musíš sa tam, kde nejde uvek, keď nejde fúka, tak poď. Vidieť panoráme. Pomiešaj. No pomiešaj ešte. Tam poď teraz. No z tej strany, no. Ja dám takto. Počkaj, no teraz to dobre vyzerá. Bocian okolo domu, že? A povedal číslo tohto domu. A každý povie nejaké číslo. Išiel, tak Bocian okolo. Nie, nie, nie. Číslo? Ale ruky sa už tým zvarí, len chýba si to nadá. Ešte čítajte rozpočky. Až ak hej, len naša čítaťa vopred pripravenú smotanu s mliekom zmiešanú, do ktorej sme vysypali 3 hrst múky hladkej preosiatej. Sol a ocet podľa chuti doplníme. A cez YouTube a cez stránku Facebook tam sú odkazy. Dada. Spätne. Môžem? Ťa bude kamerovať, Maťo, kameruje. Dajte pozor na tie nožičky, hej? Môžem? Na statív. Tu vidím. O ty vole. Ukáž to, Maťo. Pekná tma, že? No? Taký bielý tam budeš vidieť. Čo si spravil? Ja nič. Už to drží. Je tak. Nie. A hra za tú vanu? Nie.
A čím to máme chytiť? On to taký drevko. Nie. To sa domov zaberiete z toho. Jeden za paránika. Dobre. Ale... Horúce, ty máš jazyk z azbestu, ktorá manželka hovorila. To znamená, či veríte tej svojej, alebo viete, ako ste ju varili a radšej budete jesť druhú. Takže poďme ochutnať. No ako, počkaj. Dobrá. Ako porovnávacia vzorka prvá, výborná. Dobre, toto keby je horšie. Nemôže byť horšia. Musí byť. Je to tesné. Yes. Tak my teraz nehodl... Všetky máme úplne jedle. Táto je najhustejšia. A prečo práve? Haló? Najhustejšia je stred. Nedopadlo dobre. My tu nehodnotíme, ktorá fazulovica je najlepšia. Navarili ste fazulovicu. Teraz, všetci sa teraz nakrmíme. Lebo už tu máme aj hvezdárov z nedalekého kráľovského mesta. Čo vás v budúcnosti čaká a neminie? Ale momentálne si ideme naberať, to znamená, poprosím. Ďakujem za pozornosť.